Sviatok Valentína, respektíve opäť budeme žrebovať o chvíľku. Rozprávame o takých typoch na darčekoch dnes ráno, do ktorých ste sa mohli zapojiť aj vy, pretože počas celého týždňa ste mohli posielať fotografie, ktoré na konci dostanete urobené ako obraz, taký na plátne. Taký na plátne, presne taký, ako je tento. To určite. Aj v konkrétnom rozmere, samozrejme nie je táto fotografia, ktorá je tu len ako vzor. Aha. A teda ten, kto získa cenu, dostane niečo podobné. Poďme sa teda dostať k tomu, kto získa cenu. Pán, ja te poprosím, aby si vyžreboval, alebo Peťa vyžrebuje. Môže Peťa. Nech sa páči. Čiže dáma, ktorá vyžrebuje šťastlivca, ktorý je... dobrý deň, Eva Kováčová, Levice, tiež sa chcela zapojiť do valentínskej súťaže. My sa pokúsime nájsť tú fotografiu, ktorú poslala. A toto je ten rozmer. Myslím, že už ju aj vidíme. To bude fantastické. To bude výborné. A nevadí, že čierno-biele? Nevadí. Je to práve jednou z možností. Jednou z možností na postri vybrať si efekt. A jeden z tých efektov je čierno-biely.